každého, kto čaká svoje prvé dieťa, existuje zoznam rozhodnutí, ktoré sa zdajú byť, priam monumentálne. A jedným z prvých na tomto zozname je výber kočíka. Je to investícia, je to nástroj na každý deň a je to symbol úplne novej životnej etapy. Dnes sa pozrieme na jeden článok zo stránky maderna.sk. Ten sa dosť podrobne venuje poľskej značke kočíkov Espiro a vykresľuje ju ako takmer ideálnu voľbu pre moderných rodičov. Našou úlohou teda bude zistiť, čo sa za týmito tvrdeniami skrýva. Sú to len šikovne napísané marketingové heslá, alebo tam naozaj nájdeme reálnu hodnotu pre niekoho, kto sa cíti stratený v mori možností? To je presne tá správna otázka. Trh s kočíkmi je, povedzme si na rovinu, presýtený. A každá jedna značka tvrdí, že práve ona objavila to tajomstvo dokonalého rodičovstva. Poďme sa teda pozrieť na argumenty v tomto článku tak trochu kritickým okom. Skúsme oddeliť tie marketingové sľuby od praktických funkcií, od tých vecí, ktoré môžu novopečeným rodičom v tom každodennom chaose naozaj pomôcť. Dobre, poďme na to. Článok začína veľmi silným konceptom, okolo ktorého stáva celú identitu značky. Je to filozofia #easierparenting, teda jednodušne rodičovstvo. Text tvrdí, že tu nejde o dokonalé štilizované fotky, ale o zvládanie reálnych situácií. Ako príklad uvádza model Espiro Code. Ten je vraj určený na manevrovanie v meste, rýchle nákupy a presuny autom. A to je veľmi šikovný prístup. Zameriava sa priamo na tie najväčšie obavy budúcich rodičov. Ten strach z logistiky. Predstava, že držíte v jednej ruke plačúce dieťa a druhou sa snažíte zložiť nejakú komplikovanú konštrukciu, to je proste nočná mora. Preto článok tak silno tlačí na funkciu autofolding. Automatické skladanie. Presne, jedným pohybom. Znie to skoro až magicky. Stlačím gombík a kočík sa sám poskladá. Ale je to v praxi naozaj taký game changer, ako to text prezentuje? Potenciálne áno. Ale diabol sa ako vždy skrýva v detailoch, ktoré článok nespomína. Napríklad? Napríklad je ten mechanizmus spoľahlivý aj po roku používania, nezačne sa zasekávať, na to text neodpovedá. Čo je ale podľa mňa ešte zaujímavejší a možno trochu podceňovaný detail, ktorý článok spomína, je možnosť zložiť hlbokú vaničku úplne na plocho. Aha, čiže na placku. Presne. A toto je skutočne praktická vec. Mnohé, aj podstatne drahšie značky, majú pevné, neskladné vaničky, ktoré v menšom aute zaberú celý kufor. Toto šetrí miesto aj nervy pri balení na víkend k starým rodičom. To je dobrý postreh, takže máme praktickosť pre rodiča. Ale článok ide ďalej a hovorí o dlhodobej investícii. Tvrdí, že tieto kočíky sú navrhnuté na celé kočíkovacie obdobie. Od narodenia až do hmotnosti dieťaťa 22 kg. To je často vek 3, niekedy až 4 rokov. Áno, a tu by som bol trochu opatrný. Článok to prezentuje ako nejakú výnimočnú vlastnosť, ale nosnosť 22 kg je dnes už v podstate priemyselný štandard. Aha, čiže to nie je nič extra. Nie je to unikátny benefit, ale skôr taká základná požiadavka. Dôležitejšia otázka, ktorej sa text venuje len okrajovo, je, či je tá športová časť naozaj dostatočne priestranná a ergonomická pre, povedzme, 3-ročné dieťa. Čo presne tým myslíš? No mnohé kočíky túto nosnosť technicky zvládnu, ale chrbtová opierka je príliš krátka, striežka je nízko a dieťa sa v nich jednoducho tlačí. Takže aj keď kočík dieťa unesie, nie je mu v ňom pohodlne. A rodičia sú potom aj tak nútení kúpiť väčší športový kočík. Rozumiem. Čiže sľub jeden kočík na celé detstvo treba brať s rezervou. Presne tak. Článok síce chváli priestranné sedenie v recenziách, ale neuvádza konkrétne rozmery, čo by bolo pre porovnanie veľmi užitočné. Dobre, poďme k tým športovým modelom ako Just, Flow či Fuel. Tu článok zdôrazňuje ich nízku hmotnosť a kompaktnosť. Model Just popisuje ako ideálny na prenášanie po schodoch, ktorý sa zloží jedným pohybom, no stále ponúka plnohodnotné sedenie a košík. Tu sa dostávame k tomu klasickému kompromisu, nie? Je ľahký kočík aj dostatočne odolný? Presne to je tá kľúčová inžinierská výzva. Znížiť hmotnosť bez toho, aby utrpela stabilita a pevnosť konštrukcie. Článok spomína inovácie ako rýchloskladací systém Lift and Go pri modeli Milo. To znie dobre. Znie to skvelé, ale v podstate ide o rôzne variácie na tému, ako zložiť kočík čo najrýchlejšie a najjednoduchšie. A tu sa značky naozaj odlišujú. Niektoré systémy sú geniálne intuitívne, iné vyžadujú cvik. Preto tá rada v závere článku, aby si to rodičia vyskúšali naživo v predajni, je absolútne kľúčová. Žiadne video nenahradí ten pocit,
či vám mechanizmus sadne do ruky. To dáva zmysel, takže máme za sebou praktickosť pre rodiča, sľubná, ale treba si ju overiť. To je však len polovica príbehu. Čo samotné dieťa? Ako sa cíti, keď s ním prechádzate po rozbitom chodníku alebo mačacích hlavách v historickom centre? Článok sa dozvenuje jazdným vlastnostiam, spomína odpruženú konštrukciu, tlmenie vibrácií a najmä bezúdržbové gelové kolesá. Pre niekoho, kto kupuje prvý kočík, to môžu byť len prázdne pojmy. Čo to reálne znamená pre komfort dieťaťa? Toto je veľmi dôležitá časť. Gelové kolesá sú v podstate skvelý kompromis. Snažia sa napodobniť tlmiace vlastnosti starých dobrých nafúkovacích kolies. Ale bez defektu. Presne. Bez rizika defektu, pre jazdu v meste, po parkoch či na bežných výletoch je to ideálne riešenie. Odprúžia drobné nerovnosti a rodič nemusí riešiť pumpovanie ani lepenie duší. Ale predpokladám, že existuje aj nejaké ale? Samozrejme. V náročnejšom teréne, ako je hlbší sneh, blato alebo kamenistá lesná cesta, budú veľké nafúkovacie kolesá stále neprekonateľné. Sú jednoducho mäkšie a lepšie prekonávajú prekážky. Gelové kolesá môžu byť v takých podmienkach tvrdšie. Článok to nespomína, ale je to dôležitý faktor pri výbere. Rodičia by mali úprimne zhodnotiť, kde budú kočík reálne používať 90% času. Pre väčšinu je to mesto a okolie. A tam sú gelové kolesá výhrou. To dáva zmysel. Od komfortu sa plynule presuňme k bezpečnosti. Článok vyzdvihuje pri modeli Milov trojitý ventilačný systém vo vaničke aj v športovej časti. To znie trochu ako funkcia z vesmírnej lode. Je to reálne potrebné? V horúcom slovenskom lete? Absolútne. Prehriatie malých detí v kočíku je reálne a veľmi nebezpečné riziko. Mnoho rodičov inštinktívne prehodí cez striežku plienku, aby vytvorili tieň. To poznám. Ale neuvedomujú si, že tým zastavia prúdenie vzduchu. A teplota v kočíku môže extrémne stúpnuť. Integrované ventilačné otvory, ktoré zabezpečia cirkuláciu vzduchu, sú preto fantastický bezpečnostný prvok. Toto nie je marketing, toto je funkcia, ktorá môže zachrániť zdravie. A k tomu text pridáva ďalšie detaily, 5-bodové pásy s magnetickou prackou a striežky s ochranou UV 50+. Opäť, toto sú tie drobnosti, ktoré svedčia o premyslenom dizajne. Magnetická pracka je pre rodiča, ktorý sa snaží pripútať vrtiace sa dieťa, malý zázrak. To verím. Ušetrí to sekundy frustrácie pri každom jednom použití. A veľká, rozšíriteľná striežka s UV ochranou je dnes už takmer nevyhnutnosť. Sú to detaily, ktoré robia každodenný život o niečo znesiteľnejším. Dobre, poďme k dizajnu a celkovému dojmu. Článok tvrdí, že pre Espiro je dizajn rovnako dôležitý ako funkčnosť. Uvádza, že produkty navrhujú poľskí dizajneri s cieľom, aby kočík pôsobil moderne a prestižne, nie ako, citujem, nutná technická vec. Ako príklad uvádza model Flow, ktorý popisuje ako pohodlie zahalené do elegancie. Dizajn je samozrejme vysoko subjektívna záležitosť, ale zdá sa, že stratégia značky, ako ju popisuje článok, je ponúknuť vzhľad a dojem prémionej triedy za dostupnejšiu cenu. A to je veľmi atraktívna ponuka. To určite. Článok sa odvoláva na recenzie rodičov, ktorí podľa neho oceňujú práve tento pomer ceny a výkonu. Spomínajú plynulú jazdu, jednoduché skladanie a to, že v cene sú už zahrnuté doplnky ako nánožník či taška, za ktoré si u iných značiek treba priplatiť stovky eur. Takže ak to chápem správne, podľa článku je hlavným argumentom značky Espiro to, že zákazník dostane veľmi slušne vybavený, funkčný a dobre vyzerajúci kočík, a to za cenu, ktorá nezrujnuje rodinný rozpočet. Presne tak. Článok ju stavia do pozície inteligentnej voľby. Nekupujete si len módnu značku s obrovským marketingovým rozpočtom, ale produkt, ktorý sa sústredí na praktické inovácie a ponúka kompletné riešenie v jednom balení. Aspoň taký obraz sa nám snaží text načrtnúť. Na záver článku nájdeme aj akýsi mini návod, ako si z ponuky Espiro vybrať ten správny model. Poďme si tie kroky zhrnúť, možno poslúži ako univerzálna pomôcka. Poprvé, zvážiť, či má kočík slúžiť na celé obdobie, vtedy sa treba podľa textu zamerať na sety 2 v jednom alebo 3 v jednom. Po druhé, úprimne si povedať, v akom teréne sa budem najčastejšie pohybovať. Mesto a nákupné centra si pýtajú niečo iné ako dedinské cesty. Po tretie, a to článok označuje za game
game changer, vyskúšať si skladanie naživo. A po štvrté, sledovať detaily ako ventilácia a veľkosť striežky, najmä ak sa dieťa narodí do teplých mesiacov. To je absolútne